Dnes sa pozrieme na zasah do približne 14-metrovej jedle, kde cieľom nebolo strom vyrúbať, ale naopak zachovať ho a zároveň znížiť rizika pre okolie. Na prvý pohľad sa môže zdať, že ide len o odstránenie niekoľkých konárov. V skutočnosti však každý rez mení rozloženie zaťaženia vetrom, množstvo listovej plochy a budúci rast stromu. Pri ihličanoch je navyše potrebné postupovať trochu ináč ako pri listnáčoch. Mnohé listnaté stromy majú tzv. Decurrent growth habit, teda koruna je tvorená viacerými hlavnými vetvami a strom si dokáže vytvárať nové dominantné časti koruny aj po väčšom poškodení. Jedľa patrí medzi stromy s excurrent growth habit, to znamená, že má jeden hlavný terminál, ktorý riadi rast celého stromu. Typický kužeľovitý tvar ihličanov nie je náhoda, je výsledkom hormonálnej regulácie rastu. Veľkú úlohu tu zohrávajú auxíny, rastové hormóny vytvárané najmä v termináli stromu. Práve vďaka nim si strom udržiava dominantný vrchol a správnu architektúru koruny. Preto som sa počas zásahu vyhol skracovaniu hlavnej špičky. Cieľom nebolo strom zmrzačiť, ale zachovať jeho prirodzený tvar. Pri ohľadke sme si všimli niekoľko menších konkurenčných terminálov. Tie síce zo zeme neboli veľmi viditeľné, ale v korune bolo jasné, že by mohli v budúcnosti vytvoriť slabé rozsochy alebo nevhodné zaťaženie. Preto boli odstranené ešte v čase, keď boli relatívne malé a rana po reze zostala minimálna. Okrem toho bolo vykonané aj mierne preriedenie koruny. Podľa odporúčaní ISA sa vo všeobecnosti neodporúča odstrániť viac ako približne 25% živej koruny počas jedného zásahu. Každý strom je individuálny, ale tento údaj predstavuje rozumnú hranicu, pri ktorej strom spravidla dokáže dobre reagovať bez výrazného stresu. Práve preto som postupoval opatrne a odstranené boli len vetvy, ktoré mali zmysel z pohľadu stability, zdravotného stavu alebo budúceho vývoja koruny. Zaujímavá bola aj samotná technika výstupu. Prvú časť stromu som absolvoval pomocou rebríka. Následne som vykonal časť rezu ešte z rebríka, samozrejme istený. Potom bolo potrebné zísť dole, prenastaviť rebrík vyššie a pokračovať ďalej smerom do koruny. Možno sa niekto pýta, prečo som jednoducho nenastrelil lano a nelezol výhradne po lane. Dôvod bol jednoduchý, koruna tejto jedle bola mimoriadne hustá. Pri takomto strome môže človek stráviť veľmi veľa času len hľadaním vhodného miesta na prestrelenie lana, a ani potom nie je zaručené, že sa lano dostane tam, kde ho naozaj potrebuje. Ďalším faktorom je nosnosť. Pri stromolazení sa snažíme kotviť do čo najspoľahlivejších častí stromu. Hlavný terminál alebo silné kostrové vetvy majú spravidla vyššiu nosnosť než menšie konáre ukryté vo vnútri hustej koruny. V tomto prípade preto dávalo väčší zmysel kombinovať rebrík a následný výstup pomocou stupačiek. Áno, stupačky sa pri bežnom ošetrovaní stromov používajú len výnimočne, pretože spôsobujú drobné poranenia kôry. Niekedy však predstavujú najrozumnejšie riešenie, najmä ak je prioritou zachovať strom a zároveň vykonať zásah bezpečne a bez zbytočného poškodenia koruny. Toto nechávame takto? Paradoxne podobné práce bývajú často náročnejšie než samotný výrob. Pri výrobe ide väčšina konárovej časti kmeňa postupne dole a lazec získava čoraz viac priestoru na pohyb a polohovanie. Pri zachovaní stromu je situácia opačná. Väčšina koruny musí zostať na svojom mieste. Lazec sa neustále prediera medzi konármi, hľadá bezpečné pracovné pozície a zároveň musí premýšľať nad tým, čo odstrániť a čo ponechať. Navyše pohľad z koruny býva často úplne iný než pohľad zo zeme. Preto som jednotlivé kroky priebežne konzultoval aj s majiteľom. Vetva, ktorá sa zhora javí ako nepodstatná, môže zo zeme výrazne ovplyvňovať vzhľad stromu a naopak. Výsledkom zásahu je strom, ktorý zostal zachovaný, má menšiu plochu vystavenú vetru, odstránené problematické terminály a zároveň si ponechal svoj prirodzený tvar. Práve to bol cieľ celej práce. Nie každý strom musí ísť dole, niekedy stačí rozumný arboristický zásah, ktorý predĺží jeho život a zároveň zvýši bezpečnosť pre okolie.